Takže ty neplatíš nájomné? Volden nechce peniaze. Sme kamoši. Páni, a ja chcem byť dospelý a priživovať sa na kamošoch. Držím ti palce, synak. Pošta! No tak. Bože. Volden, cítiš sa dobre? Áno, prečo? Tvoj chobot je po celom gauči. No a čo? Je to môj dom, môj gauč, môj chobot. To je fakt. Nezabudni, sme hostia. Tak nie kamoši? Čo je to? Balíček pre Elena Smitha od spoločnosti Vákuové pumpy. Ale taký tu predsa nežije. Radšej to vrátim na poštu. To je divné. Skvelé. Čo? Rozhodové papiere od Bridget. No, to je mi ľúto. Pamätám sa na tie svoje. Bol to veľmi smutný deň. Pamätáš, Jake? Nebol som s tebou, bol som s mamou. Na večierku, na jachte. Budeš v poriadku? Áno. To nič, dalo sa to čakať. No, to je veľmi dobrý postoj. Dúfal som, že si to rozmyslí, ale keby som mal v jednej ruke hovno, v druhej nádej, ktorá by bola plná? Tá s hovnom? Zásmech. Áno. No, moje manželstvo sa skončilo. Nevadí, veď len zazvonil umieračik k najkrajšiemu vzťahu v mojom živote. Gong! To bol umieračik. Ale no tak, si mladý, určite si ešte niekoho nájdeš. Áno, áno, iste, je ľahké nájsť si spriaznenú dušu. Doslova o nej všade zakopávaš. Á, spriaznená duša. Paráda, tamto je ďalšia. Všade, kam sa pozriem, sú len spriaznené duše. Žiaden strach, je to skvelý deň, nádherný ďalší deň v živote Voldena Schmidta. Hurá! Oci, Áno. povedz, že ešte dorastiem. Len si poslúž. Men, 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 manly men, men.